Zažeňme ovce, vraví mačko. Zberá se na dášť. Z toho mraku dažďa nebude, chlácholí Kupko. Dunčo! Dunčo! Do paroma. Podaj, Žeťa, vzdychá Maťko. Nenadávaj, už jsme blízko, vraví Kupko. Zakouříme si, zajeme, posedíme v suchu. Ej, tichý zhrmený, veď nám dnuka napršalo, rečí Kupko. Bysču, aj drevo nám je mokrvo. Ej, nezohrejeme sa, aspoň nohy majme v suchu. Aj zesť by sme dačo mohli. Kdeže ti je kapsa? Starostí sa Kupko. Dunčo, Dunčo! Romská robota, potvora jedna. Či tě tu treba vytriasať? Hromžiavala si. Jaj, bože můj, veď nám voda slaninu vyplavila. Nariekajú. Bodaj, Žeťa, aby ťa po dolinách naháňali, všetci čerti hamovali. Čerti sa Kupko. Veďže toľko nekľaj, hamuje ho Maťko, aby sa nám zle nepovodilo. A vari sa nám môže ešte horšie povodiť? Hrom do toho, kľaje Kupko. A v tom sa stalo ešte niečo horšie. Dáž neustával a tak sa valasi pobrali kolibu postaviť, lebo im inšie neostávalo, ak nechceli ďalej moknúť. Vyšlo slniečko a Kupko s Maťkom sa na streche presúšali. A keď už oschli, pobrali sa dačo zajesť po takej ťažkej robote. Slimák si kolibu nosí so sebou, vraví Kupko. Tomu je hej, Bohu otcu prisám. Pstí, nekľaj, Maťko na to. Veď som nič nepovedal.